Vevericiak Pip a stratený žaluď. Kde bolo, tam bolo, v jednom veľkom zelenom lese plnom vysokých stromov a farebných kvetov žil malý veveričiak menom Pip. Pip mal nadýchaný hnedý kožúšok, veľmi huňatý chvost, ktorý sa mu stáčal ako otáznik a veľké bystré oči plné zvedavosti. Bol to veľmi šťastný a úsilovný malý veveričiak. Jeho domčekom bola útulná diera v kmeni obrovského duba. Vnútri mal mäkkú posteľ z machu a lístia a malú špajzu, kde si odkladal svoje maškrty. Najviac zo všetkého na celom svete Pip miloval žalude. Rád ich hľadal, zbieral a chrumkal. Každé ráno slnko nakuklo cez listy jeho duba a pošteklilo ho na nose. Pip zamrvil fúzikmi, natiahol si svoje malé nožičky a vybehol z domčeka. Dobré ráno, les, zaštebetal. Je čas nájsť si chutné raňajky. Jedného krásneho slnečného rána, keď Pip poskakoval cez lúku plnú ďateliny, našiel ho. Bol to ten najdokonalejší žaluď, aký kedy videl. Nebol ani príliš veľký, ani príliš malý. Bol hladký a lesklý a na vrchu mal dokonalý malý klobúčik. Ach, môj ty svet, zašepetal si Pip pre seba. Aký nádherný, prekrásny žaluď. Opatrne ho zdvihol labkami. Cítil, aký je pevný a dôležitý. Toto nie je len taký obyčajný žaluď. Toto je môj špeciálny žaluď. Odložím si ho na veľmi výnimočný deň. Teraz musel Pip nájsť dokonalú skrýšu. Miesto tak bezpečné, že ho nikto iný nenajde. Premýšľal a premýšľal. Mám ho schovať pod veľký koreň môjho duba? Nie, to je príliš nápadné. Mám ho ukryť vysoko na konári? Nie, mohol by spadnúť. Potom nedaleko svojho stromu zbadal nádherný záhon síto červených kvetov. To je ono, rozhodol sa. Utekal ku kvetom. Zem tam bola mäkká, prednými labkami vyhlbil malú jamku. Opatrne do nej vložil svoj špeciálny žaluď a starostlivo ho prikryl jemnou zeminou a niekoľkými suchými listami. Tak, povedal hrdo a utľapkal listy. Môj špeciálny žaluď je v bezpečí. Ešte raz sa poobzeral, usmial sa a odbehol sa hrať. V lese bola vždy veľká zábava. Najprv sa Pip hral na schovávačku so svojou najlepšou kamarátkou, malou zajačicou menom Hanka. Hanka bola veľmi rýchla a šikovne sa vedela schovať za kríky. Potom si spieval pesničky zo Sky, veselou síkorkou, ktorá ho naučila novú melódiu. Hranie s kamarátmi ho tak bavilo, že deň ubehol ako voda a on na svoj špeciálny žaluď úplne zabudol. Na druhý deň sa Pip zobudil a pretiahol sa. Slnko svietilo ešte jasnejšie ako včera. Aký krásny deň, pomyslel si. Toto vyzerá na výnimočný deň. Už viem. Dám si na maškrtu svoj špeciálny žaluď. Bol veľmi nedočkavý. Zbehol dolu po kmeni veľkého duba a utekal k záhonu červených kvetov. Hľadal miesto, kde kopal jamku. Pamätal si listy, ktorými ju prikryl. Ale listy boli rozhádzané a keď sa pozrel bližšie, jamka bola prázdna. Nie, vykríkol Pip. Jeho huňatý chvostík klesol. Môj špeciálny žaluď je preč. Kde len môže byť? Pipové veľké, bystré oči sa naplnili slzami. Zúfalo hrabal okolo kvetov. Pozrel pod každý jeden lupienok. Hľadal za veľkým mochom obraslým kameňom. Dokonca sa ani pozrel aj nahore na konáre, pre každý prípad. Ale špeciálny žaluď tam nebol. Práve vtedy okolo poskakovala zajačica Hanka a strihala dlhými ušmi. Dobré ráno, Pip. Čo sa stalo? Vyzeráš tak smutne. Stratil som svoj špeciálny žaluď, posmrkol Pip. Bol to ten najlepší, najlesklejší a najdokonalejší žaluď v celom lese. Och jaj, povedala Hanka a jej nos sa súcitne zachvel. Netráp sa, Pip, povedala. Najlepší kamarát pomôže najlepšiemu kamarátovi. Pomôžem ti ho hľadať. A tak si Pip a Hanka hľadali žaluď spolu. Boli skvelý tím.
Hľadali pri zručanicom podtieku, pozrali pod hladké mokré kamene. Hľadali v kríku plnom šťavných fialových bobúľ a dávali si pozor, aby si nezašpinili labky. Ale žalúďnik je. Skoro mi stretli veľkého dobromyselného medveďa menom Barnabáš. Barnabáš sedel pri strome, hmkal si veselú dunavú melódiu a škrabal si chrbát. Ahojte, drobci, povedal svojím hlbokým, laskavým hlasom. Prečo máte v taký slnečný deň také smutné tváre? Píp stratil svoj špeciálny žaluď, vysvetlila Hanka. Žaluď? Zahumbral Barnabáš a pohľadil si bradu. Dnes ráno som videl niečo lesklé na zemi. Bolo tam tým smerom, pri tom starom, spadnutom pni. Pozrel sa na to nejaký malý vtáčik. Možno to bol tvoj žaluď. Pri starom pni? Ďakujeme, Barnabáš, vykríkol Píp a nádej v ňom ožila. Zamávali na rozlúčku a ponáhľali sa k pňu. Na druhej strane lúky. Hľadali všade okolo pňa. Pozrali pod neho, kde žili malé chrobáčiky. Pozrali na neho, kde rástol moh ako mäkký zelený koberec. Dokonca nakúkli aj do jeho dutiny. Ale žaluď tam stále nebol. Pípov chvostík klesol až na zem. Už sa chcel vzdať. V tom z vysokého konára ticho zletel moudrý starý sov menom profesor Hook a pristal vedľa nich. Na očiach mal svoje malé okuliare, ktoré boli v skutočnosti 2 okrúhle priehľadné listy, ktoré našiel. Píp, môj chlapeč môj, zahúkol ticho. Počul som od síkorky Sky, že si stratil niečo dôležité. Smutne prikývnul. Môj špeciálny žaluď. Profesor Hook zažmrkal svojimi veľkými okrúhlými očami a povedal. Pip, povedz mi, Pip, keď niečo dôležité schovávaš, čo je najlepšie urobiť? Pip sa na chvíľu zamyslel. Vykopať dobrú jamku? To je dobrý začiatok, povedal profesor Hook, ale najdôležitejšie je zapamätať si to miesto. Musíš si všímať detaily. Premýšľaj, Pip, čo bolo na tom mieste, kde si ho schoval, výnimočné? Povedal si, že to bolo pri červených kvetoch, ale v tomto lese je veľa červených kvetov. Čo ešte si tam videl? Píp zatvoril oči a veľmi úsilovne premýšľal. Predstavil si chvíru, keď schovával žaluď. Pamätal si na pekné červené kvety. Pamätal si na mäkký zelený moh. A potom si spomenul na niečo ďalšie. Vedľa tých kvetov bol malý bielý hríbik. Malinký hríbik, ktorý vyzeral ako dážniček. Aha! Zahúkol profesor Hook a oči sa mu zaleskli. To je veľmi dôležitá stopa. Myslím, že viem, ktoré miesto to je. Nie je to tu, je to tam tým smerom, pri tom veľkom kríku s bobúľami. Pípové oči sa doširoka otvorili. Samozrejme, hľadal pri nesprávnom záhone červených kvetov. Počítal novú príveľň energie. Ďakujem, profesor Hook, vypisknul. Utekal tak rýchlo, ako mu malé nožičky stačili a Hanka skakovala hneď za ním. Bežal priamo k veľkému kríku s bobúľami. A tam to bolo. Záhon červených kvetov a hneď vedľa neho maličký biely hríbik, ktorý vyzeral presne ako dážniček. Pípové srdce bilo od vzrušenia. Začal labkami hrabať pod listami. A potom ho nahmatol. Bol to jeho veľký, lesklý, špeciálny žaluď. Našiel som ho, vyvíknul od radosti a zdvihol žaluď, aby ho Hanka videla. Ďakujem, profesor Hook, ďakujem, Hanka, ďakujem, Barnabáš. Píp si zdvihol žaluď a pevne ho obílil. Rozhodol sa, že deň, keď za jeho pomocou kamaráti našli stratený žaluď, bol naozaj veľmi výnimočný. A tak si sadol s Hankou a skoro sa k ním pridali aj Barnabáš a profesor Hook. Píp rozlomil svoj špeciálny žaluď na kúsky a podelil sa s každým. Bol to ten najchutnejší a najúžasnejší žaluď, aký kedy niekto jedol. Od tého dňa si Píp vždy, keď schovával poklad, zapamätal aj malé detaily, ktoré to miesto robili jedinečným, a čo bolo dôležitejšie, vedel, že aj keď niečo stratíte,
Dobrí kamaráti sú ten najväčší poklad, pretože vám vždy pomôžu ho nájsť. A tak sa veveričiak Píp s plným bruchom a šťastným srdcom skúlil vo svojom útulnom domčeku vo veľkom dube a sníval sladké dny o dobrých kamarátoch a nádherných lesných dobrodružstvách. Koniec.